jazyky moje meno. Veľmi ma teší. Radičová je moje meno. Potešenie na mojej strane naozaj. Pani profesorka, pekný deň. Krásny deň. Jalšiková Eva. Veľmi ma teší. Veľmi ma teší. Pekný deň. Veľmi ma teší. Bola taká fakt praktická a toto celé taký školský športový areál, to sme chceli dosiahnuť a teda aj touto rekonštrukciou sa to podarilo. Úžasne. Je tam športoviska, sú tam atletická dráma a tak ďalej. Takú logiku to má. Koľko detí máme v škôlke? 187. Máme to. Veľa! Veľká škôlka. Ale aký majú poriadok, nechcú prísť ku mne, to vidieť domov. Pani rodičová, my sa priznáme, že to naozaj bude čisto novučky. Takia nadácie. Lebo pani zástupkyňa, musím povedať, že našla ten projekt, tak my sa do neho pustili a som veľmi vďačná Kia nadácii, že to máme a že sme sa naozaj do toho zapojili, lebo ten priestor získal úplne taký iný rozmer, ale nie je to taký klasický technický kútik, ako vidíte. Je to miestnosť, tak my sme to teda akože do budúcna to chceme využiť ešte aj ako hravú miestnosť. To malé deti, keďže máme aj maličké, to sú také základné veci na manuálne zručnosti a ešte máme aj maliarský kútik. Takže chceme to spojiť, ak sa nám to podarí už teda z vlastných prostriedkov, že by sme tu kúpili aj stojany na malovanie a prepojili by sme aj technickú aj tú umeleckú časť. Keď už je to taká miestnosť, že už ju využijeme na 100%. Takže to bolo tak, takže ja veľmi ďakujem, že sme sa tu zišli na takomto krásnom spoločnom stretnutí a poďme to otvoriť, nech nám to slúži hlavne a nech je to využité pre tieto. Super! Chápeš? Nie, toto urobila. Mamka moja, peknú dceru máte, až nám ju za nevestu dáte. Čože si ty za ramasolníka? Ja som Miško Bujnár. Dcera moja, chcela by si Miška Bujnára? Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Vo mlyne sa práši, mne sa to nepáči. Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Mamka moja, peknú dceru máte, ač nám ju za nevestu dáte. Čože si ty za remeselníka? Ja som Janko Kováč. Chcela by si Janka Kováča? Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Kováč veľmi búcha, pri ňom by ohúchla. Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Mamka moja, peknú dceru máte, a nám ju za nevestu dáte. Čože si ty za remeselníka? Ja som Maťko Cukrár. Dcera moja, chcela by si Maťka Cukrára? To chcem, to budem, to je vôľa má. Cukrár robí cukrovinky,
To chcem, to budem, to je vôľa má. Peknú dceru máte, ak si na ňu za nevestu dáte, čo zase je za odborníka. Ja som Šimi programátor, počítače opravujem a programy inštalujem. Dcera moja, a či by si chcela Šimiho programátora? Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Ten program mi inštaluje, na Facebooku poflirtuje. Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Dobrý deň, teta. Peknú dceru máte, ak si na ňu za nevestu dáte. Čo zastýte za odborníka? Alexko. Ja som Alex, manažer, manažujem celý deň. Kristinka. Dcera moja, Alexandra dcera. Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Manažer rozkazuje a mne lásku nedaruje. Nechcem, nebudem, nie je vôľa má. Dobrý deň, teta. Peknú dceru máte, ak si na ňu za nevestu dáte. Čo zase ty za odborníka? Veď to posadeš. Známa vec. Dcera moja, či by si chcela teďka poslanca? To chcem, to budem, to je vôľa má. Ten mi kúpi, čo ja chcem, ja poslanca milujem. Veľmi pekne, nechcem, nebudem, to je vôľa. Po takomto vystúpení pár vied. Predovšetkým veľmi pekne ďakujem za túto iniciatívu, aj za to, že ste sa mi ozvali a že sme sa takto mohli spojiť. Pred 9 rokmi, Peťko, pred 9 rokmi ma oslovil pán inžinier Beck s myšlienkou, ideou tzv. Technických škôlok a ja používam to spojenie tzv. Lebo to označenie technická škôlka nie je veľmi presné. Máme na mysli to, čomu sa odborne dnes hovorí analytické myslenie, inými slovami prepájanie konkrétnych činností s abstraktnými pojmami a naopak, v skratke, aby deti nerozmýšľali len spôsobom, ako niečo funguje, ale prečo. Teda, aby rozumeli podstate života a fungovania sveta. Keď to spojím s adventom, ktorý tu máme, tak aby deti nevedeli len, ako sa slávi advent, ale prečo sa slávi advent. A prečo len v istej časti sveta, prečo v inej to slávia inak, prečo na našom malom Slovensku, na východe pravoslávni sa trošku na nás katolíkov pozerajú a nerozumejú, čo to robíme. Ale vďaka tradíciám spolu s nami slávia advent ako skôr spôsob života, než pre nich nejaké vierovyznanie. A to je to, čo nás spája. A tie deti mne potom na otázku, ako slávia Veľkú noc, veľa porozprávajú, ale najmä mi povedia, prečo sa tam spájajú 3 rôzne sviatky. A oni to vážne vedia. A jeden príbeh za všetky, keďže tu máme aj Kiu ako predstaviteľa nášho priemyslu, tak zdôrazním, že také najväčšie posuny tie deti dosahujú, keď sa ich spýtate, prečo letí lietadlo. A vysvetľujú to svojim rodičom. Alebo keď pochopia, prečo niektorý predmet sa ponorí vo vode a iný sa neponorí. A ani netušia, že pochopili princíp hustoty. Ani nevedia, ako sa učia počítať a že vlastne celý svet je o matematike.
a že celý svet na záver je o morálke a etike a v rámci technických škôl sa učia tomu najdôležitejšiemu spolupráci, tímovej práci, vážiť si schopnosti, ktoré niekto dosiahne. A posledná poznámka, máme takú ambíciu. Chodíme po celom Slovensku ako dobrovoľníci a ponúkame niekedy ako predavači dažďa, ale podstata je, že už máme ten krok 2, že to pokračuje na základnej škole. A vďaka nám vieme, ako funguje demokracia a prečo nefunguje. Vieme, čo znamená deľba moci, lebo sme ju vymysleli. Vieme, čo je systém váh a protiváh, lebo sme to vymysleli. Ale zároveň to vieme učiť deti. Jeden názorný príklad, keď im hodíte medzi nich loptu, bez toho, aby ste im povedali, že sa musia najprv dohodnúť, čo spolu budú hrať, tak to skončí s vadou. Rovnako ako keď každému individuálne dáte tú loptu a každý si bude robiť svoje, tak po chvíli ich to prestane baviť a opäť nedôjde k tomu spoločnému efektu. Takže my preto hovorím tzv. Technické škôlky, lebo cez tých 120 vypracovaných modulov, na ktorých robili špičkoví odborníci. Ďakujem veľmi pekne a hlavne všetkým tým, ktorí sa pričinili špeciálne teda naozaj deťom, pánovi starostovi, poslancom a nezabudnem na to, že bohužiaľ bez peňazí by to nešlo. Takže si nesmierne vážim nadáciu KIA, že sa vrhla na podporu takýchto aktivít. Ďakujem vám veľmi pekne. Thank you. Dobrý deň, dear ladies and gentlemen. I am pleased to open another technical corner. KIA Foundation has been building this corner in Žilina region since 2019. Ďakujem. Ďakujem pekne. Ešte raz vás srdečne vítam v Tepličke nad Váhom. Som rád, že pri takejto milej príležitosti sa môžeme stretnúť, teda obzvlášť s vami, pani profesorka, s pánom viceprezidentom sme boli zo párkrát v kontakte, keďže je v našom katastri. My s touto škôlkou, ako som vám spomínal, tak sme mali taký zložitejší proces celej tej stavby, takže sme museli presťahovať tú poštu odtiaľto, ale zároveň paradoxne, aj vďaka pandémii máme taký dlhší čas sa s nej tešiť, čo sa týka tých slávnostných príležitostí toho otvárania. Ako pani riaditeľka povedala, funguje druhý školský rok. My sme ho otvorili, skolaudovali, deti nastúpili, ale nemohli sme robiť žiadne ceremonie kvôli opatreniam. Takže my sme tú ceremóniu urobili tento školský rok. Robíme vždy také vysvetenie, aby tie priestory mali toho ducha, čo ste spomínali, že tá obec je väčšinou katolícka v drvivej väčšine, takže robíme také slávnostné taký okamih pri každej novom objekte. Takže to bola jedna situácia v tom septembri a teraz je druhá takáto milá príležitosť, ktorú takisto môžeme využiť jednak na to, aby sme sa stretli, ale hlavne na to, čo tu bolo povedané, pripraviť takýto krásny priestor, aby tie naše deti fakt tie zručnosti mali, lebo žijeme takú dobu, akú žijeme. Ja mám sám troch synov, aj keď ešte nie sú úplne zaradení aktívne do života, ale koľkokrát fakt na nich vidím, že tie manuálne zručnosti im chýbajú. Lebo doma čo robíme? Pokosíme trávnik, klasické upratovanie, ale to, čo sme my zažívali s našimi rodičmi, ja som mal otca tesára, že naozaj pri tej pilke, pri tom ponku v pivnici a som trávil naozaj veľa času, tak to už dneska naozaj nie je. Ja hovorím, vidím to na tých mojich dospievajúcich synoch. Takže je to veľmi, veľmi dobré a dôležité. Veľmi pekne ďakujem Monika, ktorá napísala tento projekt a samozrejme, že nadácii KIA, ktorá tento projekt podporila
A vám, pani profesorka, to naozaj som nevedel, že vy ste takouto hlavou, tou myšlienkou. S pánom inžinierom Bekom. S pánom inžinierom a myslím si, že je to veľmi potrebné. Celkovo aj to duálne vzdelávanie, ktoré sa zase ako si vráca a ktoré určite aj pán viceprezident potvrdí, že toto tá naša spoločnosť a tieto naše podniky potrebujú. Ešte takú perličku, takisto aj na úrade prišli za nami, že či môžeme zobrať študentky ekonomickej školy na duálne vzdelávanie, tak s radosťou ich určite zoberieme a je to prínosom pre obidve strany. Takže ešte raz veľká vďaka všetkým, budem rád, ak tu zotrváte nejakú chvíľku a samozrejme... Vážim, že ste merali tú cestu, pán Bek aj pani Radičová a tak ako pán starosta povedal, budeme veľmi radi, ak vás ešte môžeme niekde zobrať, ak máte chuť si niečo pozrieť. Veľmi radi.